Takže ľudia, keď dáte 10 000 lajkov na tomto videu, natočíme 24 hodín prespávanie v lese. Čo to hraješ? Ešte aký mini tracker Hero nejaká hra. Čo robíš? Si nie normálny? Na čo si to je dobre? Povedz, k čemu to furt dokola Ale robíš? však čo si nervózny, však ten telefón má 20 € aj skrytú. No to bola dobrá Motorola, ktorá má dobrú výdrž a všetko má dobre. No, dobrá. určite. Prečo ne? Prečo by nemala? Hej, spravíme prank, dobre? Vieš, že je to mobil. Poďme za ním. Hej, ja mu niečo mu povedem. Ale sleduj, dobre? Sleduj. Hej, dobre? A sleduj a poďte. Igor, Čo je? tak to si prehnal. Tak je normálne, Igor. To je tak sama. Tak, ten leze niekde tam? Tak Poďme. Ale fakt si na to. Takže čaute ľudia, vítajte u tomto videu. Takže sme vystúpili z autobusu, sme smer les. A čo sa stalo následovne? Tento tu ma vystrašil v autobuse, takže dostal facku odo mňa. A napíšte do komentáru, že koľkokrát som povedal čaute na začiatku videa. Tak počkej, môžeme ísť? Poďte. Hej, Vlad, tak normálne. No, ešte Peter sa pôjde prezliecť, lebo sa mu stala v autobuse také nešťastie, ale chce byť trochu tichší o tom, lebo nebolo to moc pekle, takže bude musieť oblečenie vyhodiť niekde v lese, ja viem, nie je to ekonomicky správne, ale čak čo. Takže my sa vám ozveme potom, následovne, takže majte sa, čauko, pozdravte aj vy, čauko. Takže čaute ľudia, takže v tomto lese a poviem vám nejaké backstory tohto lesa. Stratili sa tu dosť veľa ľudí, aj policajtov, je to akože dosť ako na mieru. Čo to po mne hádeš? Kone, žalúdne. Žalúde? No, Ale ja som na ne alergický. a čo? Ty si debil úplný? A jak som mal vedieť, že si A že alergický? ty si kamarát, ty by si to mal vedieť, že som alergický na žalúde. Natáčam, budete ticho, alebo ja neviem, poďte za mnou, lebo ako Dobre. zakúkuje to má. Jak som mal vedieť, ne? Takže čaute ľudia teda. No, hej, by ste mi úplne pokazali tú scénu. Ja keď pokazali ste tú scénu, ja mám nasratý. Teda nevadí, ne? No, Však dá sa ešte oznova. Jako znova, ale prečo sa hádate? Čaute ľudia. Sme po asi tak hodine, sme blúdili, ja neviem aj jak sa dostaneme domov. Ty kokos, ale tu by to mohlo byť vyzerať dobre, to dosť vyzerá dobre, čo si myslíš to, Igor? No ako dobre to vyzerá, len sa obávam, že kde sa vysereme. To je ďalšia otázka, kam sa vysereme. Peter, povedz čo. Ja si myslím, že sme si všetci zabudli toaletný papier a že to bude veľmi dobrá sranda na video. Máte sa na čo tešiť jednoducho a... Vlado, No? máš toaleťak? Zas do lopuchov. Jasné. Jak minulé v Bratislave. Ty kokos. Videli ste to minulé videjko, ale ďakujeme, tam ste dali 25 000 lajkov, to si veľmi ceníme. To ide hore. Kokos, tak tu máte odkaz, tu si môžete kúknúť to videjko. Tam, poďme. Ale Tam je to počkajte. lepšie. Tam to miesto vypadá dobre, strašne. Čo? Že tam to miesto vyzerá výborne. Tuto, jak sú tieto Hej, stromy. ľudia, povedzte, že toto vyzerá dobre. Hej. Tu by som dal asi ten modrý Tak niekde. pozri. Tak tuto dáme ten modrý, tuto. Tak tu dáme ten Polož modrý. to. Ja ho tu rovno pokladám. Peter, bož. A ja tuto položím OK. čierny, ja som tuto. OK. A budeme tak ďaleko? Nebudeme sa báť? OK. Áno, už nebudem sa si vysrať, takže to bude OK. problém veľký. To bude strašné. OK, takže my sa s vami lúčime, lebo za chvíľku zapadá no akože slnko a neviem ako. Takže, To je ťažké, to je dosť ťažké. takže za chvíľku sa vám ozveme. Čaute. Takže čaute. Takže sme po 2 hodinách dostávame, ešte furt nie dostávaní. Chlapci tam niečo ešte dorábajú, môžete ich vidieť. A tu budeme asi... Tak tupý. My tu musíme robiť stany a on si tam iba vlogy natáča. Fakt.
Ja znam. Ja ho nedávam. Ani nič za to nedostanem, chápeš? Iba dobre video z toho budeme. Ja mám také nervy, že som stále podpalil. Hnusné to tu. Tak to stačí. Ja on si to spraví. Ja som proste... Ja sa tak teším na tú opekačku. Ešte dáme tie šokoládky, dobré. Debil. No okej, no. No, konečne sme to postavili. No, ja idem nahrávky skontrolovať, ale ja som to zvládne. Ale, ako dal by som si nejakú muzičku. Takže ty si hovoril, že ty si zoberieš nejaký repráčik. No, hovoril si. Mám tu veľmi dobrý, Ukáž mi to. z Brusu, starý, ale dobré rádio postačí. Je to výborné a hudbička. To myslíš vážne? To je Aj to hraje? luxus. Hraje tu luxusná hudba, ale to si ešte neočul. To čo si vyťahol z popelnice, alebo čo? Ale prosím to, čo ty, Tak tvoje pusti reči. niečo, no. Pustím, To som kúkaj, nevedel. takto. Lebo ja sa dogrcal. No. Tak. To si ukradol babky, alebo čo? Ale ne, to normálny dobrý repráčik, to... To čo púšťaš? Ja sa idem vyšťať. To má, ja toto. Ja to s ním nedávam. Hej. Ja to vyprem tú hudbičku asi, lebo... Čakať... No, Ešte sa ti to rozbilo, ne? Sa nejde vypať. To si... Dobre to, čo? A to je dobrý reprák, on je dobrý. Budeme počúvať také dobré bangre. Takže čaute ľudia, máme všetko prechystané, ideme práve táborák, ale že Peter mal za úlohu si priniesť repráčik. Ja som teraz šťal, ale počúvajte, čo si priniesol Peter. Hej, ja to s ním nedávam, ja idem preč sa vydýchať. Pozrite, otoč to na... Kúkaj na to Mila, kúkaj čo to má. Čo som donesol, najlepší reprák, aký bol. Najlepší. Topovka. Ale dobre, ako, ale hrá to dobre. Ale aspoň to hraje. Hraje to aspoň dobre. Šlágere to hrá to najlepšie. Ježiš. To si robíš srandu. OK, no, dobre. Ty kokos, hej, ty si taký debil. No, stačí zapáliť oheň, ale safalatky, máš safalatky? Safalátky? Počkajte, no. Neviem, na čo premazať galériu. Aspoň si dáme safalátky, bude No, dobre. zdám sa ja. Máme tu muziku, dobrú náladu. No, taká staršia. Dobre bude. No, ale teším sa na ne. Ty kokos, celý deň si na ne robím kúte. Ja to bude výborné. Chlapci, mám tú správu. Čo nezabudol si? Mal si jednu jedinú úlohu. To sa Váci pokaziť nemohlo. A čo budeme jesť? Čo budeme jesť? To je možné, do toho vidíš. Ale, nebojte sa, mám tu niečo. Mám tu ananás. Ty si vážne priniesol ananás. Kto by jedol ananás kohňu? Ja, Si ne? zobral ananás. Plechovky. Chápeš ho? My ideme Ja na sa nevračte vyšťať asi tak, je to videjko, To ale už nemá na takto to nervy. preháňať to 24 hodinové video. Ale mám, ja sa nebojte, nevyšťam, chvíli, Peter, mám banány, Peter, on má banána aj v mám čokoláde. banány, čokoláde. Tak si daj, Ja mám radšej biele. ja si dám čierny, ja mám rád čierne. A čo s týmto? Ty máš rád banán? Ja ale nemám rád. Tak si ohrejeme, kukni, takto sa to tu dá. OK, tak ja idem ten oheň aspoň nachystať. Vidíš to? Z tej muziky už ma fakt bolí hlava, to sa nedá. Ja som to nerobil. Ja čo ťa neučili? Počkaj. Asi list? Možno list? No. Tuším, ale nejde zapáliť Čau, ten oheň. Peter. Hej Peter, ty si vedel zapaliť oheň, ne? No, ja som určite špecialista. Tak ty si vojnový špecialista, tak poďme na to. Počkaj, asi najskôr listom sa to zapaluje, že? No, také niečo Nemáte podobné. pepo alebo niečo? A čo je to? Čo to je ten zapalovač? Čo to je? Zapalovač? Čo, ten servitok, čo ti to zapálí? Počkaj, ja to takto zapalím. Hej, ja mám pocit, že asi je vlhké to drevo. To je vlhké. To je vlhké. Ty kokos! Teba dýsto ide. Počkaj, To je náho. Tak to asi nezapalíme. Zas. To nezapalíme. OK, no. Že sme sem išli. No tak, Ty kokos! takže nemáme safalátky, nemáme skoro nič. Hnusný ohnisko.
No. Tak ja idem otestovať ten ananás. Ananás, čo si šíbe? Ja nemám rád ananás. Ja mám Ja to rada. nejde moc otvoriť. Peter, otvor to. Opa. Uj, to jak vyzerá. To dneska už nemôže nič viacej pokaziť. To čo je? Jak hryb. Možno to odložím tu, nemôžeme robiť To ja nebudem jesť. Fuj. To nevyzerá tak po záruky, keby bol. Ticho. Rozbil to rádio? Rádio, podaj mi ho. To nie v tej chyba. Čo sa deje? Počkaj, už ideme, čo? Momentálne dostávame nespočetné množstvo správ o neidentifikovanom nepriateľskom organizme, ktorý budeme označovať ako alternátny, kým toto nepochopíme hrozbu. Je dôležité zostať doma, zamknúť všetky dvere a okná a mať po ruke nabitú zbraň. Alebo akúkoľvek zbraň s dostrelom, ktorú máte k dispozícii. Zistíte, že sa alternát nachádza vo vašom okolí výlučne na základe jeho fyzických vlastností. Ak uvidíte niekoho, kto vyzerá identicky ako vy, utečte a schovajte sa. Ak uvidíte osobu s biologicky nemožnou vlastnosťou, utečte a schovajte sa. Ak sa alternát dostane do vášho domu, vyhnite sa akémukoľvek kontaktu alebo komunikácii s hrozbou. Tieto inteligentné formy života využívajú prvky psychologickej vojny, aby využili slabosti svojich obetí. Hoci dôrazne odrádzame od akéhokoľvek kontaktu alebo komunikácie s alternátom, robíme výnimky v prípadoch, keď sa pokúsite zlikvidovať ich sami. Na všetkých kanáloch. Tak to nej... A už to posral celé. Jasné. Všetko chytíš, Ale pokazíš. ty niečo chytíš a čakaj, čo ďalej sorry, máme sorry. robiť? Čo Mimo. máme ďalej robiť? Ja neviem. Ani to nehrá. Čo keď sme mohli vyhrať neveľké penáze? No čo keď to bola akože súťaž na Halloweena, že sme ho vyhrali. A teraz čo máme robiť? Hej, môže to bola iba sranda. Hej, poďme. Položím to sem. Takže čaute ľudia, po dlhom čase, nič sa nám nepotarilo, nič nemáme, aspoň máte srandu. Rádio nefunguje. A ja si dám pevko. A inak, hej, ešte radiko nám vôbec že nefunguje. Z toho dôvodu, že ja si išiel na nejaký halloweensky, ja neviem, update či čo, a nejaká zvučka. A počkaj, ide to dobre? Postav sa, ti to nastavím. Tak to budeme to vidieť? Dobre. Dobre. Počkaj, trošku. A nemáme žiadne dáta, Dobre. nič. Nič nemáme. Počkaj. Čo? Máme byť zima, tak si musí dať Peter. Nepáčte. Nesmieť. Dobre. A, Dobrý večer. večer. No. Videl som z ďalky dym. Aj hudbu hlasu som počul. Ale Čo sa to tu deje? však trošku oslavujeme. No. Na kempovačke. Treba V muziku. lese? my sme Sa influenceri. oslavuje podľa vás. Oslavujeme 100 000 odobrateľov na YouTube. Dobre, ale snáď na chate na budúce, nie? Odkiaľ máme na to zobrať financie? Snáď vám to zarába, keď už tak nie. Tak ale nie je toľko, aby sme si prenajali chatu na týždeň. Tak ale voľakú starú rozpadnutú, to vám postačí, ne? Tuto odpadky, tu dym tu dávate, tak radšej jej fakt, lebo ste v revíri polonickom Aha. a toto bude problém, keď sa tu to bude opakovať ešte. OK. Naposledy, inak zavolám tátka môjho. OK, Tak to nie, tak to... OK, ospravedlňujeme sa. Tak majte sa, ďakujeme za upozornenie. Dobrý večer. A ty si debil. Dobrú noc. Vidíš, že to je proste Igor, proste klasika. Kde to debila? Čaute ľudia, teraz sme tu my stane spolu, lebo Petrovi, ale smrdí nohy, my s tým nebudeme spať, lebo on má smradlavé nohy, jak hovado. A koľko je hodín? Tak polnoc už? 23:20. 23:20, takže ideme Petra vyprankovať. No, ide Igorko ho vyprankovať, takže... A jak ho ideš vyprankovať? Ja vám to vysvetlím. Takže ja som si na môj telefón, keďže nemáme signál, ja som si ešte doma stiahol zvuky medveďa a ja pôjdem k jeho stane, musím byť tichšie, pôjdem k jeho stane a mu tam začnem púšťať pesničky. Nie pesničky, ale zvuky, sound medveďa. efekty. A uvidíme, ako bude mať reakciu. Ja tu počkám a ty potom urob nejaký zvukový niečo a ja potom rýchlo standám a povedeš, tak môže ísť proste, môže Tak ísť. idem. Tak sme sa dohodli. Takže ideme na to. No, ty ideš na to, takže môže ísť. Yes, idem. Jo, Počkaj, som si trošku odpočinul.
Ja tu teda počkam, OK? Na znamenie, OK? Dobre, čau. Čauko. Počkaj. Aby tu komáre nešli. Ty kokos, no... Bojím sa. To sa bojím, lebo neviem, jak to oni spravia. Neviem. Tak dám vám vedieť za chvíľku, OK? Tak čauko, čau. Takže čaute, máme problém, on sa neozýva. Takže ja... Tyto náhľabu asi nedám, takže idem. Ja sa bojím, čo sa stane. Počkaj, zeberám si aj len flashlight. Angličan som, ty kokos. Jak sa to... Kurde, šopa som. Debilko. Dobre. Takže... Haló? Igor? Peter? Igor? Igor! Peter, čo si spravil? Peter! To sú retardi! Petrovič, čo sa ti stalo? Padol. Ty retard. Hej, to čo ja natočený, jak Petrovič sa rozbehol. Jak vyzerá? Daj mi telefon. Kamu, čo môžeš, už mám nohy.